Trenčiansky kraj patrí medzi oblasti s najväčším výskytom kliešťovej encefalitídy. Na tento stav upozornili odborníci na seminári určenom lekárom prvého kontaktu v okrese Prievidza. Konal sa 22. marca v Bojniciach. Kliešťová encefalitída je závažné ochorenie, ktoré môže skončiť aj smrťou. Nositeľom vírusu sú kliešte. Ich výskyt je veľký vo všetkých lokalitách nášho regiónu. Spôsob prenosu vírusu kliešťovej encefalitídy môže byť dvojaký. Buď sa človek nákazí priamo kliešťom, alebo infikovaným tepelne neupraveným liekom. My sme práve v roku 2006 tu mali, zrovna v jednom roku to boli 2 epidémie z mlieka. V jednej nám ochorelo 5 ľudí, v druhej dokonca 8 ľudí. A títo ľudia všetkých spájalo to, že konzumovali neprevarené kozie mlieko a výrobky z kozieho mlieka, konkrétne syr. A boli to teda aj malé deti, bola to trebárs aj tehotná žena medzi nimi. Nakoniec to dopadlo v podstate dobre, ale všetci boli hospitalizovaní. Inkubačná doba prejavu ochorenia je 7 až 14 dní. V prvých dňoch sa ochorenie prejavuje ako bežná chrípka. Potom v priebehu 1 až 20 dní nastupuje meningiálna fáza, kedy je postihnutý centrálny nervový systém. A človek sa stáva svetloplachým, stupne teplota, častokrát oponuje šia a sú tam ďalšie neurologické príznaky, takže musí byť nakoniec tento človek hospitalizovaný. Najúčinnejšou prevenciou proti tomuto ochoreniu je očkovanie. Celková zaočkovanosť obyvateľstva je však veľmi nízka. Pohybuje sa na úrovni 1 až 2% z celej populácie. Pritom v našom regióne sa každý rok vyskytuje niekoľko prípadov ochorenia kliešťovej encefalitídy. Tá základná očkovacia schéma sú prvé 3 dávky a po absolvovaní týchto prvých 3 dávok, ktoré je v priebehu teda po prvej dávke, po mesiaci a potom po pol roku, je potrebné v priebehu 3 až 5 rokov opäť preočkovať. Očkovanie nie je obmedzené vekom. Očkovať sa môžu už deti od 1 roka. Máme tú vakcínu a bolo by dobre využiť hlavne ľudia, ktorí pracujú v lese, pracujú na záhradkách, chodia do prírody. V podstate ľudia, ktorí nejakým spôsobom môžu byť nakazení. Pri pobyte v prírode alebo na miestach s výskytom kliešťov netreba zabúdať ani na vhodné oblečenie a obuv. Voliť oblečenie svetlých farieb, hladké oblečenie s dlhými rukávmi, s dlhými nohavicami, pevnú obuv, šiltovku na hlavu. A keď sa človek vráti z prírody, hneď treba prezrieť celé telo. A čím skôr kliešťa vyberieme, tým je vlastne menšia možnosť nakazenia sa.